Svätá Terézia od dieťaťa Ježiša hovorí: Naraz sa mi Panna Mária ukázala. Krásna. Taká krásna, že som nikdy nevidela nič krajšieho. Z jej tváre vyžarovala dobrota a nevýslovná srdečnosť. Ale to, čo mi preniklo až do hĺbky duše, bol jej úsmev. V jednom okamihu zmizli všetky útrapy. V očiach sa mi objavili dve veľké slzy a potichu stekali po tvári. Slzy neskalenej radosti. Skôr ako sa svätá Terézia od dieťaťa Ježiša pustila na príkaz predstavenej Karmelu v Lizie, matky Agnesy, do písania dejín svojej duše, kľakla si pred sochou Panny Márie, kráľovnej nebies, ktorá stála pri vchode do jej cely. Prosila ju, aby jej bola milá každá čiarka, ktorú napíše. Nebola to jedna z mnohých sôch. Táto zaujíma v Terézínom živote výnimočné miesto. Bude stáť pri jej lôžku vo šetrovni, v dlhých dňoch agónie, ako tichý svedok nespočítateľných vzdychov lásky, doplňujúcich obetu jej života. Ale ešte skôr, než ju darujú kláštoru v Lizie, prejde s Teréziou a s celou rodinou Martinovcov radostnými aj bolestnými životnými cestami. Práve na ňu sa viaže najväčšia milosť, akú Terézia v detstve dostala. V 10 rokoch ochorela na záhadnú chorobu. Ani lekári vlastne nedokázali presne určiť, čo bolo jej príčinou. Hovorili iba o nejakej zvláštnej neuróze. A keď sa už zdalo, že Terézia zomrie, Máriina socha sa na ňu usmiala. Od tejto udalosti nezostala po chorobe ani stopa. Už nasledujúci deň sa Terézia vrátila do normálneho života.